vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme Altitude Obby, to je vlastne Obby pre dvoch, kde sme spojení Lanom a dneska som tu samozrejme s nikým iným než s M-kou. Pozdrav! Baf. A dajte tu like, odber a taktiež aj zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá. Taktiež ma môžete sledovať na mojom TikToku, môžete ma sledovať na Twitteri, čo je už teraz po novom X. A taktiež, ak chcete, tak si ma môžete pridať aj na Snapchate a vlastne môžeme tam pokecať o rôznych veciach. No. Mohli ste si všimnúť už aj to, že máme obidva nový skin. Že? Ja som si kúpil za Robuxy pekne. Ja za free. Ja mám teraz pekne za Robuxy, fajnový. Ja mám za free, ale je cute náhodou. No okej, nevadí. Nemusíme to obkecávať doma. Jaj. Ferenci, netlač sa. Fero! Netlač sa. Čo, Ferenci? Fero sa tlačil. Ten Fero sa... Ferenci! Ťa to odhodilo? Hej. A tam mne to hodilo o stĺp, čiže som... Mne to zachytilo o stenu, čiže som sa mi nič nestalo. Ja chcem ísť prvá, ženy majú prednosť. Okej, choď. Ženy majú No, prednosť. ale keď padneš, tak to nie je moja chyba. Ženy majú prednosť. No, uhni Apple pen. Apple pen. Nie, už. Pineapple pen. Som skoro padol, okej? Okej, poďme. Taktiež, ja už som to hral, mám už prvý checkpoint na 100 metroch, ale to nevadí, ale ona to nehrala, čiže teraz to máme... No, poď sem, čakaj. Počkaj. Keep jumping to finish towards your partner. Okej. Use the rose pulling to force the shot yourself. Okej, ja si kúpim hudbu. Stoj tu na mieste, stoj. Ja viem, ako to urobiť. No ako? To proste, ja tu skočím a potom sa musím vyskočiť tam a potom ty skočíš za mňou. No, veď to som mala ja nápad taký. Nice. Moja hlava. Ale sem nemáš vyskočiť, ty máš vyskočiť na druhú stranu. Ja viem. Prečo si búcham hlavu? Neviem. To bude asi môj problém. Lebo nevieš skákať. No som tu. A hop. A som tu. Nice. Teraz ja idem prvý, dobrá? OK. Prvý sú tu. Nie, som spadla. Čakaj, Nevadí, ale stoj. našťastie si nepadla úplne. Našťastie, okej. Kamo, tak týpek. Počkaj, Mekin. Aha, dobrá. Idem prvý, dobrá? Počkaj, teraz skoč. Hop. Skoč. Hop. Skoč. A skoč. Ja neverím, že sme to obidva dali. A teraz toto musíme dať. Hop. No tak, skoro som tam bol. Stoj na mieste, dobré? Ty stoj na mieste iba. Fajn. Mne moc obskoky na vrch nejdú. Neidú, ja ich viem. No tak ty to urob. Počkaj. Nebudem toto stať v rohu. Si tam? Ešte nie? Poď, to dáš. Poď, ideš. Mne to nejde. To musíme asi obidva spolu. Nemusíme. Musíme. Nemusíme práve, že? Ale to sme nemuseli takto urobiť. Počkaj, tak Yes, takto? Yes, akorát som tam aj ja vyskočila, akože nejdeš. Doriči. Neboj, držím ťa. Prosím, nepustí ma. Nenechaj sa Hej, ty si úplne na kraji. Prosím. Preži to. Hej, ja mám chuť si... Aha, to je na jeden pokus, Unragdoll. Ty spadla? Nie. Ja som stále na tom istom mieste. Aha. Ty tu lietaš. No, ale si vážne nevšimol.
Si vážne nevšimol, keby si mi to nepovedal, tak by som si ani nevšimol, že to lietam. Teraz si musím vypnúť shift lock, čo? No tak. No more. Búchaj si hlavu potom. More. Ne. Ja si nechcem búchať hlavu, ale to bolí. Mama, to bolí. A teraz sme v... Kurník. My sme vyskočili skoro na prvý checkpoint asi. Skoro. No. Ani si nemyslím. OK, ideme ešte raz, tak. Čo už? My sme family friendly. Aha. Keď nám niečo bude robiť nervy, tak povieme, že... Nádhera. Paráda. On ragdoll. Potrebuješ Robuxy, ktoré nemáš. Nádhera. Dobre, Fero. No, skočím. Ferenci. OK. Ja som Ferenci traktorista. Žena mi povedala, že mám byť veganista. Veganista? No, choď. Poď. Dokážeš som vyskočiť? Áno, len ty si ma ťahal. No, a to... Ja som Fero, traktorista. Žena Dobre, mi povedala, že som traktorista. Dobre. Si ma tak nervozňovala, že som až padol. A čo si myslíš o mne? Neviem. Ešte som vo vesmíre. Áňo. More. Pohni si. Veganista. Dokým toto budeme robiť, tak vám asi dáme príjemnú hudbičku, dokým sa dostaneme tam, kde sme boli. Dobre? Dobre, príjemná hudbička. Dobre, tak nič. Ešte raz príjemná hudbička. Tlačíš ma. Za to máš ty, ale. Nech sa tak aj predtým si za to mohla ty. No poď. Nech si ma sutila. Poď, veganista. Čakaj. Robo. Aha, ja som moc malý. Ja som Nevyskočím moc tam. veľká. Πάμε ďalej. Ľudia, teraz sa vás opýtam. Máme dávať teraz do videí aj mimi? Ako áno, môžete nám to napísať do komentárov. A určite môžeme sa vrátiť k tomu, ako aj kedysi, keď som začal natáčať, že by ste nám písali do komentárov vlastne vašu obľúbenú hru a my si ju zahráme. Kurník, a prečo sa mi toto tu teraz objavilo. A teraz to môžete napísať, lebo predtým som nevedela, ako zapnúť komentáre, ale teraz už viem. To ste si mali všimnúť už pri minulom videu. Prosím, nezlom si hlavu. Takže, tak. Či nám môžete písať vašu obľúbenú hru a my si ju možno, že na budúce zahráme. A hop. Dobre, Robo. Som Robo, veganista. Žena mi povedala, že som traktorista. OK, choď. Kam ideš? No, poďme. No a stop. Dobre. Fajn. Prečo to niekto volá Murder Mystery 2, MM2? Murder Mystery 2. I don't know. Môžem ísť teraz prvá Jasné, veď choď. Kľudne. Hedgehog Sonic. Nemám s ním... No, choď. Teraz bude Alebo príjemná hudbička. na nich radšej počkajme. Teraz bude príjemná hudbička. Dobre. Neviem, jak sa vyjadrovať. Tak tu máte hudbičku.
Lately I've been dreaming, Nie. cigarettes and wine after a day. I'm talking in the morning. A toto ukazuje presne to, že mne obička nejdú. A ty by si tam nemusela iba stať. A my sme není na spolupráce. Presne. Skoč za mňou. Nemôžem. Kam si išiel? Padol som. Tam som išiel. Hopa. Tak nič. Ach jo. Brrr. No tak už som tam skoro bol. Hop. More, ale tam chcem vyskočiť, hop. Tak nič. Tak ideme spolu. Tu bude zase pekná hudbička. Neviem, po koľkátýkrát sem dávame peknú hudbičku, ale to je jedno. Ja som povedal, že idem prvá. Nevadí. Dobre. To je zase toto. Lately I've been dreaming, cigarettes and wine after a day. I'm talking the morning later on, that you miss me whispering in your ear. Yes. Hey. Idík. GG. GG. Kámo, však ja odletím ešte. Neodletíš, lebo ja som sa bohla na 35 metroch. No čo mám robiť teraz? Ja sedím na stene, som Spider-Man. Kurník. Spider-Man. Naskočil kontener na silu. Kámo, tak teraz ma to dobre zachránil. Musím zavolať záchranku. No ty si uvážne musíš za... Hot dog chicken. Hedgehog. No hot dog chicken si to volá. No, kde si, Mores? Dole. Tak čo robíš dole? Ale nie som úplne dole. Pozri, kde som. Ja som presne. Ďakujem. Nice. OK. Nakoniec sme až tak nepadli, ale hej, my už natáčame reálne 13 minút za chvíľku. A môžeš presne tam chodiť. Ja sa potrebujem akože aj dostať voľakám. My sme family friendly. Ja sa musím aj voľakám dostať. OK. Teraz ja idem, no alebo ty choď dole a voľako tam vyskoč. Ja, poď. Moja lava. Vieš, že nemáš skákať. Vtedy. Kde si? Je tu si dole. Ale vieš, ale ty tam nemáš skákať, chápeš? Lebo to ťa pritiahne Teraz ku ma mne. nebudete počuť, lebo niečo idem robiť, hneď vidíte? Išla na záchod. OK. No. Akože pohni sa. Pohni sa aspoň. Podľa mňa by sme to mohli dať ľudia aj na viacej časti. Dajte aspoň také. Dáme 4 lajky pre part 2. Uvidíme. Ak to dáte, tak ste fakt supera. A taktiež aspoň budete mať ďalšiu časť z tohto. A dneska by som sa pokúsil dostať aspoň na tých 50 metrov. Pretože nám to vôbec nejde. A na 50 metroch už sme boli, ale teraz natáčame už 14,5 minúty. Čiže, no neviem. Podľa mňa by sme to mohli natiahnuť aspoň na takých, či ja viem, 17 minút. Na takých 17 minút by sme to mohli natiahnuť a podľa mňa by sme to mohli aj ukončiť. Aj, som padol skoro. OK, hop. Hop. A hop. Sakra. Yes, dobre. Len na nich nepadne. Yes, nepadla. Tu už mám 59 metrov. Hej, možno.
Hej, toto sme sa dostali naďalej, jak sme sa kedy dostali. Teda ja som sa dostala už na tých 100 metrov, ale s ňou som sa takto ďaleko nedostal ešte v tomto videu. Čiže paráda. Zatiaľ nám to začína už ísť. Som veľmi rád. Joj. Fero. Tak ale akože Fero, to nemyslíš vážne, ono mi to dalo reálne automatický ragdoll. Mne to reálne dalo automatický ragdoll. Nádhera. Tak, ja som mŕtvý. Paráda, nádhera. A podobno už je spawn. Nie, ona padla. Ona spadla. Nie. Tak sme sa dostali aspoň na tých 62, či koľko to bolo metrov. Aspoň sme sa dostali na 60. Tak 69 metrov. S dvojitým V, nice. No proste sme sa dostali aspoň na tých 69 metrov. Takže podľa mňa to môžeme asi aj ukončiť. Však sa voľako dostaneme na tie 69 metrov a na budúce znova zapneme to natáčanie. Čiže ľudia, dúfame, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber, zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá. Dajte to, lebo po vás pôjde Jeff the Killer. Dajte to. Takže dáme tie 4 lajky ďalšie, aby sme vlastne mali part 2. Keď A dáte uvidel viacej som... ako 4, tak dáme aj špeciál. Taký trošku. A u ďalšieho videa čus. Čus.